spáda pásla v celom tom Jurovi, jak on pracoval, tak on nikdy nedával nejaké kategorické príkazy, a keď niekto bol taký nejaký unavenejší a lenivejší, on toho človeka nechal tak a sám to začal robiť. A bol nenormálne aktívny a výkonný. A v tej strižni sme presedeli obrovsky veľa hodín. Ja som bol fakticky jediný, kto mu hovoril zlé veci, ostré veci, pretože som bol vždy taká srdka človek. A Patrik, keď skončil nejakú sekvenciu, tak povedal: Jozef, kvapni Blenu trochu. Tak som povedal, čo sa mi na tom nepáči. Ale keď sme už boli úplne drevení, tak Jakubisko vybehol, tam je taká dlhá chodba, rozhýbali sme si soli a zase sme tam trčali do nekonečna. A teraz by som ešte povedal za dve slova o tom Konári, sedím na Konári, že Jakubisko mi rozhovali, že počúvaj, mám taký úžasný nápad, že sú dvaja kamaráti a sedia na Konári stromu, jeden má len jednu ruku, druhý jednu ruku, jednu ruku, a oni musia celý život chodiť sami. Zamysli sa nad tým, je to výborný nápad, vymysli to. Ja som potom spísal takú vôľovinu, asi jeden na postrany, a Peter Jaroš ako šéf nám nezvyplatil nejaké honoráre. Potom prišla raz sekretárka, Ježišmaria, ide kontrola. Takže ma poslali domov a som dňom, nocou, asi 3 dní písal taký text, akože poviedku. No ale celkom, Jakubiskom sme to dávali dokopy, takú kostru toho, a boli sme nepretržde spolu. Ja som išiel do Piešťan kupovať do Tuzexu, no ale v aute sme to prebrali. Potom u neho v byte píšem, dívam sa, Jakubisko kraje mrkvu, všeličo, uvaril polievku. Tak, on proste bol taký aktívny, všetky možné veci, a keď sme to dali do kopy, tú kostru, tak sme sa objali, že už sme to chytili. Ja som to potom napísal, ale musel som zbierať materiál, pretože tá jedna postava, ináč dohodli sme sa, že každý pomenuje jednu hlavnú postavu. On, že Pepe, a ja Prengel. To, čo tam bolo, ja som ho spolužiaka Prengela. Starý Prengel a Prengel. No ale tam ten Pepe bol clown, cirkusák, takže ja som zbieral materiály. Ako scenarista do dneška to robím. Keď sa na niečo pripravím, tak všetko pozhrňam a navštevujem miesta, ľudí. Tak som šiel do cirkusu a zoznámil som sa s rodinou Berovskovcov. To bola stará cirkusácká rodina, oni krotili medvede. A dal som Polichovi tú vetu: tak pravý starý Berovcek. Možná, že pro tuhle chvíli sme na svete. A tak som proste napísal Polichovi zo jeho postavu. Ďakujem. Páni, máte ešte nejakú poslednú vetu, niečo ukončiť? Ja mám. Jakubiskovi sa v jeho filmoch objavuje smrť. Ináč teda sú tie dve etapy. Jakubisko divoký a Jakubisko zrelý potom. A tá smrť bola aj tam, a aj sa s ním vysmieval a všetko s ním boxoval. A ja si myslím, že by som chcel povedať, že ako hovorí apoštol Pavol, že Jurko, dobrý boj si bojoval, filmu si verný ostal, a s tou zubatou si ten zápas neprehral, si tu stále s nami. Ďakujeme. Potom...